Rastlinný kolagén? Znie nemožne? Počkaj si do konca. Kolagén, slovo, ktoré počúvame všade, ale väčšina z nich pochádza z rýb alebo z kráv. A práve tu prichádza zmena. Predstav si kolagén, ktorý vznikol bez jedinej živočíšnej zložky. Žiadne kompromisy, žiadne výčitky. Len čistá sila rastlín. Toto je kolagén-like. Prvý rastlinný kolagén svojho druhu. Je 100% vegánsky, bez lepku, bez mlieka, bez GMO. Má overenú biologickú dostupnosť. Až 92% aktívnych peptidov pre rýchlu vstrebateľnosť. Je ideálny pre každého, kto nechce živočíšny kolagén. Daj telu to, čo si zaslúži. Ver v silu rastlín. Nulová chémia, 100% výsledky.